Ponajprv to, čo vieme o historickom Štefanovi, lebo to sú dve rôzne veci, čo si málo kto uvedomuje, že sú vlastne dvaja Štefanovia. Jeden Štefan historický, ktorého môžeme zrekonštruovať na základe historických dát, a potom ten Štefan legendárny, ktorý vznikol retrospektívne na základe určitých požiadaviek o tom, ako by král zakladateľ mal vyzerať, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ja rád používam pri tom, čo vieme o Štefanovi, takú myšlienku, ktorú svojho času povedal György Györfi, teda známy maďarský historik. No a on sa tak nerozpakoval a povedal, že keby sme mali teda toho historického Štefana rekonštruovať podľa toho, čo nám história zachovala, tak vlastne nemáme ani poriadne čo. Tých zmienok je relatívne v dobových textoch o Štefanovi málo. Obzvlášť vypuklo to vystupuje v kontexte toho, čo poznáme napríklad z 9. storočia o vládcoch, ako napríklad je náš Svetopluk alebo bulharský Boris, alebo keď to porovnávame napríklad k Štefanovi, jeho dobový súčasník, to je taký Boleslav Chrabrý. To je veľmi významná postava a tam vidíme ten významný nepomer. Preto aj vyvstáva taká otázka, ako to, že vlastne dnes je Štefan taký dôležitý a napríklad Svetopluk je v jeho vtieni, alebo keď sa pozeráme na postavy iných vládcov v tom istom období, tak vlastne ako súčasný Slovák veľmi o nich ani nevie. No a teraz k tomu najdôležitejšiemu, teda čo o ňom vieme? No vieme o ňom, že bol synom zadunajského vládcu, ktorý má také zvláštne meno Gejza, ale tých variantov toho mena je relatívne viacero, takže my vlastne ani nevieme, ako ono v skutočnosti teda sa vyslovovalo. No a potom druhá dôležitá informácia je o tom, že teda jeho matkou je dáma, a o tom píše Titmar z Merseburgu, ktorú on nazýva Bele knegyni. Bele knegyni, čo prekladá ako krásna žena. Ale my vieme, že Bele, biely, môže byť aj severná, kňažná. Teda dáma zo severu, vysoko postavená. Teda pokiaľ ide o charakteristiku tejto dámy, ja myslím, že tu sa je treba trošku pozastaviť, lebo tí rodičia Štefana sú veľmi takí, by som povedal, zvláštni. Vzhľadom na to, čo sa neskôr zo Štefana stalo, teda taký exemplárny svetec. Totiž Titmar, on je napísal, že pije vyše pije vyše miery. Hej, teda, že je alkoholička. Hej. Druhá vec, ktorá ešte je tam napísaná, je tá, že dokonca v hneve zabila aj istého muža. To znamená, je to vrahyňa a alkoholička. Viete, ťažko s takýmto, by som povedal, rodičovským zázemím sa kreovať neskôr ako na svetca. Otec, toho Titmar charakterizuje tak, že síce je tiež kresťan, ako teda aj tá jeho mamička, ale on je taký kresťan, že slúži aj kresťanskému bohu, ale aj pohanským bohom. To znamená, že je taký klasickým príkladom toho dvojveria. Že teda na jednej strane je kresťanom a na druhej strane slúži aj pohanským idolom. Teda, keď sa ho na to pýtali, že prečo to takto je, on odpovedá, že teda som dostatočne bohatý na to, aby som mohol slúžiť jednému aj druhému bohu. Takže, aby som to zhrnul, keď sa dívame na ten na to historické pozadie, ktoré je za Štefanom, tak vidíme, že teda tí jeho rodičia, nie je to nejaká veľká sláva. Takže, ak neskôr z neho idú vyrobiť legendu, tak vlastne väčší i menší život, a dokonca ani Hartwig sa radšej o matke a ani otcovi nezmieňujú. Hej? Teda hovoria o tom, že Štefan je vlastne synom toho, ktorý je štvrtý od toho, ktorý dobil Panóniu. Hej? Teda nemá rodičov. Čo je veľmi, také by som povedal, veľmi zaujímavé, lebo to je jediný svetec, ktorý nemá rodičov a len sa vyskytol. Hej? No ale
A teraz sa vrátim k tomu podstatnému. A on sa stane nitrianským vojvodom, za akých okolností to nevieme. Štefán jednoducho v mladom veku, možno ešte pred tým, než dovrší 15-16, sa vlastne stáva nitrianským vojvodom. No a čo je veľmi pozoruhodné, ešte v tomto mladom veku, to znamená pred koncom toho prvého milénia, nášho teda kresťanského milénia, sa vlastne žení ešte s mladšou Gizelou, sestrou Henricha II. Bavorského vojvodu, z rodu teda Ľudolfingovcov. Ako sa ukáže neskôr, tento sobáš má samozrejme ďalekosiahle dôsledky pre budúcu kariéru Štefanovu. Takže historický Štefan začína svoju kariéru v Nitre. Preto je treba zdôrazniť, že vlastne celý ten proces, ktorý neskôr vedie k zjednocovaniu kráľovstva, vlastne nastáva alebo výžiari z historickej Nitry, z Nitrianska, alebo keď chcete bezpríznakovo pred Dunajska. To je veľmi dôležité, najmä v kontexte toho, že vlastne z toho Nitrianska ako keby sa opakoval príbeh zjednocovací za Dunajska pre Dunajska, ktorý poznáme už z čias Svätopluka, ktorý tiež vlastne za Dunajsko obsadil z Nitrianska predtým, než sa stal, teda po tom, čo sa stal aj moravským kniežaťom. Takže je to veľmi dôležitý historický moment, na ktorý sa zabúda a pri ktorom mnohí nie sú si celkom dostatočne vedomí a sebavedomí, to je tiež treba povedať, sebavedomí, toho, že vlastne tie zjednocovacie procesy nastúpili z územia dnešného Slovenska. A ako som to povedal a počerkujem, nebolo to poprvý raz a nebolo to posledný raz, čo sme založili kráľovstvo teda okolo stredného Dunaja. Takže Štefán je pri tejto príležitosti opásaný mečom, ktorý mu vlastne rituálne pripášu dvaja vojvodovia, Hont a Poznan. Hont a Poznan z okolností sú najvýznamnejšie preduhorské rody, ktoré pochádzajú z Nitrianska a teda okrem toho, že teda ide o opásanie, rituálne opásanie, ktoré patrí svojim rituálnym obsahom do karolovských rituálov, ktoré poznáme z 9. storočia. Otázka, ktorú tiež riešime, je, ako vyzeral ten opasok, ako vyzeral ten meč, ktorým bol opásaný. Lebo ten meč je podľa všetkého kľúčový a teraz to nemôžem v krátkom čase riešiť, ale otázka je, aký to bol meč. My dnes poznáme jeden meč, ktorý sa volá Gladius Sancti Stefani a je v arcibiskupskom poklade relikviárovom v Prahe a je predmetom teda skúmania. Jedno je jasné, ten meč je starší ako je Štefan, to znamená, bol vyrobený ešte pre jeho predchodcu. My tiež z okolností vieme, že Svätopluk skôr, než vstúpil do kláštora, podľa legendy svoj meč zakopal. Kto o tom vie, to sú nitrianskí benediktíni a kto má patronátne právo nad nitrianskými benediktínmi, to je rod Hont a Poznan a samozrejme nitrianskí Arpádovci. Teda tým, že dostáva tento meč, on dostáva vlastne aj politickú ideu, doktrínu, ktorá ho vedie k tomu, že môže a má právo zjednotiť to, o čom tu bola reč pred chvíľou, za Dunajsko, pre Dunajsko, a on to aj urobí. V slávnej bitke pri Veszpríme proti Kopáňovi zvíťazí, no a následne Kopáňa nechá rozštvrtiť a jeho telo potom rozpošle po rôznych teda mestách svojho kráľovstva. To je dosť podstatná vec, lebo to sa nám udeje ešte pred rokom 1000, v ktorom na konci má dostať Štefan kráľovskú korunu. A tu sme pri opäť veľmi závažnej veci, dokonca až takej závažnej, že presahuje vlastne aj túto dnešnú naše sedenie, naše rozprávanie. Totiž Štefan dostáva korunu z Ríma, podľa legendy, keď sa to pápežovi prisnilo. Hej? No a dostáva podľa historických textov, dobových Titmara z Mersemburgu, korunu a kráľovské insignie z
od cisára. To znamená, máme tu určitý rozpor. Tak alebo od cisára, alebo z Ríma. To je, viete, historicko-právne to nie je to isté, je to veľký by som povedal, veľký rozdiel, či svoju legitimitu panovník odvádza ako český král od cisárskej moci, potom je súčasťou ríše, a keď nie, od pápeža, a vtedy je súčasťou vlastne pápežskej moci. Preto o tom hovorím, lebo už Svetopluk vlastne prijal korunu z Ríma a bol korunovaný podľa Gesta Regum Sclavorum, 9. kapitola, a pomazaný podľa vzoru rímskych kráľov. Bolo to aj preto, lebo Svetopluk zo známych listov, ktoré máme z 80. rokov 9. storočia, svoju krajinu odovzdáva ako léno svätému Petrovi. Teda, k čomu smerujem? Smerujem k tomu, či kráľovstvo, ktoré v 9. storočí už tu bolo etablované, môže zaniknúť a je potrebné vytvárať nové kráľovstvo začiatkom teda 11. storočia, ako je to všeobecne zaužívané. Teda otázka stojí tak, či kráľovstvo vzniklo, alebo bolo obnovené. Aby sme boli na tepe prámeňa, tak vlastne použijeme text z listu Štefana V. Quiate Zelo Fidei z 885. roku, kde Štefan Svätoplukovi nielen hovorí, že je kráľ Slovanov, nielen čo oslovuje kráľ Slovanov, ale tiež mu explicitne hovorí, že veci kráľovstva pochádzajú od Boha. Ak teda pochádzajú veci kráľovstva od Boha, kráľovstvo je aké? No, nezrušiteľné. To znamená, že v 9. storočí máme kráľa, v 10. storočí, ale máme kráľovstvo. Poliaci nemajú stáročia kráľa, ale kráľovstvo od Boleslava majú, lebo platí ten istý princíp. A teraz pýtame sa, akú korunu vlastne Štefan dostal z Ríma. Hej? Lebo to je to najdôležitejšie. No a tu sa môžeme dôvodne domnievať, že teda to bola práve tá koruna, ktorá kedysi patrila Svätoplukovi. A hovorím to aj preto, lebo vlastne to, že korunu nedostal Boleslav, ktorý sa nádejal, že ju dostane, ale dostal ju Štefan, je vlastne to, čo viedlo vlastne Boleslava k tomu, že obsadil vlastne celé územie dnešného Slovenska. Hej? A pri jeho obsadení vlastne hlavným mestom urobil Bratislavu, pričom je jasné, že Bratislava bola aj pre Štefana mimoriadne dôležitá, lebo tu razil tú svoju výročnú mincu okolo roku 1000, Preslava Civitas Stephanus Rex. Hej? No a to je tiež dôležitá záležitosť, ktorá sa nás týka, lebo Slovensko v tejto chvíli, keď Boleslav obsadí vlastne jeho južné hranice, teda Potisu a Dunaj, ako to hovoria poľské kroniky, získava špeciálny štatút, ktorým je síce súčasťou obnoveného kráľovstva, ktoré sa volá Panonské, ale na druhej strane je to vlastne územie, ktoré je stále pod kontrolou Poľska, ktoré má regulérnu posádku na Bratislavskom hrade, ako to dnes vieme aj vďaka teda archeologickým výskumom. Takže máme takú zaujímavú situáciu na začiatku vládnutia Štefana. Štefan obnovuje kráľovstvo. Štefan obnovuje štruktúry, ktoré vlastne po tom roku 907 prestali existovať, štruktúry politické, to znamená vytvára komitátnu hradnú sústavu a obnovuje vlastne aj biskupstva, obnovuje cirkevnú štruktúru, ktorá vlastne zostala narušená tým vpádom Starouhorského kmeňového zväzu. Štefan ďalej, historický Štefan, robí to, čo je príznačné pre jeho dobu, centralizuje. Centralizácia sa deje v zásade trojakým spôsobom. Ten najefektívnejší je jednoducho zlikvidovanie svojej opozície fyzicky, to znamená aj rodín, ako bolo v prípade Kopáňa, alebo povedzme Ajtoňa, ktorý vlastne vládol v Dolnom Potisi. A kontroloval vlastne rieku Mároš, teda Sedmohradskú Moravu, ktorá je spojnicou do priestoru za Karpatami. Na druhej strane ale máte druhú možnosť, ktorá je teda viac náročná,
a vy dáte tým ľuďom úrady alebo nejaké odmeny. To je prípad Honta a Poznana, ktorí vlastne úspešne završili svoju kariéru ako kráľovi ľudia po tom, čo dostali vlastne majetky, ktoré predtým patrili v Zadunajsku Kopáňovi a stali sa vlastne princeps, teda kniežatami novo obnoveného kráľovstva. Tretia možnosť je závislá od toho, koľko máte sestier, dcier. A je to v zásade matrimoniálna politika, ktorú poznáme veľmi výrazne z čias Habsburgovcov. Teda pričleníte toho človeka, ktorý by mohol byť nejakým spôsobom k vám odstredivý svojimi politickými ambíciami, takže mu dáte nejakú svoju príbuznú za manželku. Takže vidíme, že tieto veci sú teda známe a v histórii sa opakujú relatívne v okolí za Boleslava Chrabrého v Poľsku. To isté robí Oleg, teda Olga kňažna a jej syn Vladimír na Kyjevskej Rusi. Jedným slovom vytvárajú politickú a cirkevnú štruktúru a to je vlastne otázka doby. No a to je vec, ktorú vlastne ten Štefan robil po celý život, pričom je treba povedať, že ubránil vlastne svoju pozíciu voči ríši. To je vlastne potom taký stereotyp takého dobrého panovníka, ktorý na jednej strane je schopný ubrániť krajinu medzi Karpatami a Dunajom pred rímskou ríšou národa nemeckého, hej? A na druhej strane pred neustále ohrozujúcimi vpádmi kočovníkov. Toto je záležitosť, ktorú aj Štefan zvládol, po ňom Ladislav zvládol a po ňom sa to opakovalo množstvokrát. V zásade ale, keď hovoríme o vzťahu k ríši, tak vidíme určitú dvojkolajnosť. Hej? Hovorili sme, že ten Oto III císar mal poslať Štefanovi tú korunu, to kráľovské insígnie. To by bolo veľmi zaujímavé, ale na druhej strane vidíme, že Štefan sa správa ako panovník od ríše nezávislý. My by sme čakali, že keď Henrik II vedie vojnu proti Boleslavovi Chrabrému, že Štefan ako manžel sestry Henricha pridá sa na stranu teda Henricha proti Boleslavovi, ale on tak neurobil. On tak neurobil okrem iného aj preto, lebo medzi našou krajinou a Poľskom vznikajúcim vzniklo niečo, čo sa v 13. storočí volalo mier svätého Štefana a svätého Vojtecha Adalberta a ten mier podľa Úorsko-poľskej kroniky bol práve stvrdený v Ostrihome, kde sa Štefan a Boleslav stretli. Takže toto je pozoruhodný moment, ktorý vlastne rámcuje naše dejiny na ďalšie tisícročie, lebo my s Poľskom nemáme krvavé dejiny. My máme s Poľskom trvalý mier, ktorý vlastne je tu dodnes. No a potom je tu ešte jeden aspekt, veľmi dôležitý, keď hovoríme o zahraničnej politike Štefanovej. Štefan v tom roku 15, sa podieľa na jednej z výprav. Štefan alebo niekto z Nitry. To celkom presne nevieme, ale mohli by sme predpokladať, že mohol to byť aj niektoré z tých nitrianských kniežat, ktoré majú príznačné slovanské mená. Ladislav Lisy a jeho syn Domoslav, alebo po nich potom teda ich brat, brat Ladislava Vazu. Aby som sa vrátil k tomu, čo som chcel povedať, teda 1015 500 ozbrojencov je na uhorskej strane a bojujú proti Kyjevskej Rusi, ale Boleslavom sú poslaní teda domov. Prečo toto takto zvýrazňujem? Ja to preto zvýrazňujem, lebo ten záujem uhorských vládcov o to, čo sa volá Červenské hrady, Červená Rus, Západná Rus, potom pretrváva ďalšie stáročia a transformuje sa v 18. storočí do toho, čo poznáme ako Galícia a Lodoméria, alebo Galícia, alebo Haličsko, alebo Halič. Takže Štefan vlastne, by som povedal, definuje ten rozmer budúceho uhorského kráľovstva vnútropoliticky, zahranično-politicky, ale otázka je, do akej miery sa vracia do 9. storočia, kde už bol Svetopluk, a do akej miery je to, čo je nové. Rozdiel medzi nami a Maďarmi
je v tom, že oni tvrdia, že to je všetko nové. My tvrdíme, že Štefán len pokračuje tam, kde ten Svätopluk vlastne skončil. Pokiaľ ide o ďalšiu záležitosť, ktorou je Štefán ako legenda. Štefán ako legenda dá sa zhrnúť do dvoch vied. Alebo do dvoch vyjadrení, Rex Justus a Rex Confessor. Aby som to vysvetlil. Rex Justus znamená kráľ zákonodarca. To znamená, v neskoršom období Štefán v zásade funguje ako legitimistická formula. Keď potrebujete svoj majetok zdôvodniť, že ho máte naozaj, reálne, a idú vám ho spísomní, tak začnete tvrdiť, že ho máte od čias kráľa svätého Štefana a vtedy je to v poriadku. Hej? My vieme, že Štefan teda naozaj obnovil alebo založil tie komitáty, vieme, že obnovil alebo založil tie jednotlivé cirkevné štruktúry a my tiež vieme, že Štefan mal svoj vlastný zákonník, to znamená ten zákonník, ktorým mala sa spravovať akoby jeho krajina. Viete, tuto treba povedať, že síce ten zákonník reálne máme, ale naplniteľnosť práva, vymožiteľnosť práva bola v jeho prípade nulová, takže to je taký zákonník, ktorý je síce pekný, ale v skutočnosti sme ďalej fungovali zvykovým právom. Ďalšia vec, ktorú je treba vedieť, pokiaľ ide o zákonodárnu vlastne funkciu Štefana. Štefan svojim svetorečením dáva legitimitu aj ďalším uhorským kráľom. To je podstatné vedieť, lebo to svetorečenie, viete, zaujímavé je, prichádza vlastne až 50 rokov po smrti Štefana, takže každý by sa reálne spýtal, že ako je to možné, že takto dlho to trvalo. My vidíme, že dokonca v rodine Arpádovskej sa žiaden Štefan neobjavuje. Nikto nemá záujem svojho syna pomenovať Štefan, až syn Gejzu I., Koloman Knihomil, ktorý vlastne svojho syna nazve Štefan. To znamená, medzi smrťou Štefana a druhým Štefanom je približne 100 rokov. Ak sa spýtate, že prečo je tomu tak, odpoveď je jednoduchá. Nitrianská línia Arpádovcov v podstate zvíťazila nad tou zadunajskou a tým činom vlastne nebol žiaden záujem ten zadunajský akcent uhorských dejín nejakým spôsobom posilňovať. To je ale samostatná téma, ktorú teraz nemôžeme riešiť, ale zaiste je to určitý paradox, lebo Ladislav, keď kanonizoval Štefana, v podstate kanonizoval vraha svojho starého otca. Hej? Takže to je taký, by som povedal, zaujímavý momentík. No a druhý moment, keď hovoríme konfesor, teda vyznávač, Štefanovi sa pripisuje kristianizácia priestoru medzi Karpatami a Dunajom. Čo je samozrejme nezmysel, lebo my vieme, že ono to tu trvalo, to kresťanstvo, aj po zániku štruktúr. A na priblíženie tým našim divákom poviem, že aj komunisti zrušili štruktúry slovenskej cirkvi a predsa nezrušili veriacich. Hej? A to bož vieru. Takže to je vlastne obraz, ktorý vznikol o Štefanovi, ale on bol retrospektívne vytvorený. Nám tu vyvstáva znovu tá otázka, o ktorej sa tu bavíme dlhší čas, či bol vytvorený originálne, alebo či tam už bol nejaký starší podklad. No a tu sa dostávame k takým posledným výskumom. Ja si myslím, že veľmi sú zaujímavé tie výskumy. Ide totiž opäť o tú 9. kapitolu Gesta Regum Sclavorum, teda skutkov slovanských kráľov, ktorá vlastne hovorí o tom, o čom som ja už tu trošku začal, ako bol Svätopluk po 12-dňovej takej synode, teda 8-dňovej cirkevnej synode a 4-dňovom sneme korunovaný za kráľa Slovanov. Hej? A z tohto textu je absolútne jasné, že Svätopluk je Rex Justus a takisto je Rex Confessor. Hej? Všetko, čo nachádzame v neskoršej legende, malej a veľkej, Štefanovej, je v zásade už prítomné v 9. kapitole Gesta Regum Sclavorum a vzťahuje sa nie k Štefanovi, ale k Svätoplukovi. Čo týmto chcem povedať? Že, je jasné, že nitrianská línia Arpádovcov poznala svätoplukovskú legendu.
A do určitej miery som presvedčený, že bola aj jej objednávateľom. Teraz hovoríme o tej nitrianskej legende, kde Svetopluk nezomiera, ale mizne uprostred svojho vojska, zakopáva meč a stáva sa kláštorom a dožije ten život hore v benediktínskom kláštore na Zobore. No a to nie je len legenda, to je aj politická idea. To je vlastne politická imaginácia, ktorá vlastne štartuje právne nároky nitrianskej línie Arpádovcov nad Zadunajskom. Lebo čo my ideme urobiť, keď Honza Poznan opášu tým mečom toho Štefana? No ideme predsa dobiť Zadunajsko, len my na to musíme mať nejaké práva. Hej? A my na to práva nemáme iné, než od toho, ktorý to predtým nejakým spôsobom už zvládol. Hej? Takže je jasné, že táto svätoplukovská politická imaginácia medzi Arpádovcami a nitrianskými bola prítomná. Nakoniec je veľmi pravdepodobné, že aj o tom je svoradovská legenda, ktorá hovorí o tom, že ten Svorad jednoducho je tým mníchom nad tou Nitrou. No a my poznáme, ako sa tam kája, ako vykonáva skutky pokánia. No ale čo je pre nás také, by som povedal, príznačné, to je druhá polovica legendy o Svätoplukovi, kde vieme, že Svätopluk vstupuje do kláštora a potom zomiera. Ale čo tam robí, to nevieme. Vieme, že je putníkom, teda eremitom, kajúcnikom a my zo života Svorada vieme, že ako vyzerali tie skutky kajúcnosti. No a Gejza, najbobožnejšie knieža nitrianské, čo urobí, keď žiada päťkostolského biskupa Maura, požiada o polovicu reťaze z tela svätého Svorada. Prečo to robí? Lebo on potrebuje mať reťaz celú. Hej? A tu teraz nejde o to, že by bol zberateľom a že väčšia železná reťaz, celá železná reťaz by bola viac ako polovica, ale to je symbolické gesto, ktoré znázorňuje, že krajina bude znovu jednotná. Hej? Takže vidíme, že síce čriepky nevytvárajú súvislý obraz, ale ak sa trošku pozrieme z väčšej diaľky na to, čo nám vlastne pamäť o obnovení kráľovstva na Dunaji a svätému Štefanovi zachováva, tak vlastne je to pamäť o tom, že sa nám objavuje nový Svätopluk. Zhodou okolností poviem len jednu vetu k tomu. V tom istom čase, keď žije Štefan, sú tu ďalší dvaja svätoplukovia, ktorí mohli by mať a majú ambíciu stať sa novými svätoplukmi. To je syn Mieška I., ktorý síce nebol taký úspešný ako Boleslav Chrabrý a možno aj zomrel skorej, ale volá sa Svätopluk a jeho, dá sa povedať, súčasník Svätopluk I. Peter, syn svätého Vladimíra Veľkého Kyjevského. Takže vidíme, že okolo roku 1000 sa to tu trošku hemží takýmito svätoplukmi, takže vieme, že o čo sa asi tu pri vytvorení tej jednej veľkej univerzalistickej koncepcie kresťanskej Európy hrá. Hej? Hrá sa o veľkú Sklavíniu, o kráľovstvo Svätopluka, no a výsledok je, ako poznáme. Hej? Nevznikla Veľká Sklavínia, vzniklo Poľsko, obnovilo sa Panonské kráľovstvo, ktoré už nemohlo si zobrať meno Sklavínie, lebo to bolo obsadené práve týmto Boleslavom, ale vrátili sa k starému dobrému menu Panónia, tak ako sa vlastne Angličania, Velšania a Škóti vrátili k termínu Británia, lebo bolo neutrálne, hej? Pre všetkých rovnaké. Slováci a Štefan. Slováci a Štefan neboli nikdy v protiklade, okrem druhej polovice 19. storočia a 20. storočí, kedy prišlo k privatizácii alebo nacionalizácii uhorskej histórie spoločnej našimi maďarskými kolegami. Pravdou aj je to, že ak by nebolo vzniklo Československo, Maďari by to nemali také jednoduché so Štefanom, lebo by my a náš koncept vlastne slovenskej účasti na uhorských dejinách by bol ďalej v diskurze, ale vlastne tým, že inštitúcie, ktoré vznikli za Československa, historickej pamäti mali za cieľ dehungarizovať vlastne slovenské dejiny, no tak Štefan zostal teda Maďarom. Takže stalo sa to, že náš spoločný král
ktorého matka dokonca možno bola aj Slovanka. Maďari by boli radi, aby to bola Šarlota Sedmohradská, o čom ja pochybujem, ale podstatné je, že tento človek sa stal, ako by som povedal, na konci svojho, nie na konci, poslednom storočí svojej kariéry ako svetca, vlastne maďarským svetcom, čo asi nie je celkom na mieste, vzhľadom na to, že tuto v Bratislave razil mincu Preslava Civitas, kde je vlastne jasné slovanské Preslava. Takže my by sme sa nemali vzdávať Štefana. No a v tomto ohľade nás čaká ešte trošku ťažká práca, lebo potrebujeme veci, ktoré sú dnes na hlave, dostať na nohy. Štefan bol predovšetkým monarcha. A ako monarcha bol symbolom všetkých obyvateľov krajiny. To znamená, bez ohľadu na to, či boli kresťania jedného obradu, druhého obradu, či dokonca pohania, lebo rezidua pohanské museli byť. Bez ohľadu, akú kultúru vyznávali a bez ohľadu na to, akým jazykom hovorili. Vládca je totiž a dynastia je to, čo spája, nie to, čo rozdeľuje. Hej? A to, že sa z nich zdali akoby národní svetci v 20. storočí, druhej polovici 19. storočia, to je vlastne moment, ktorý sa dá napraviť tým, že budeme hovoriť, ako veci reálne boli myslené. No a Štefan bol kanonizovaný preto, aby spájal. Za Dunajsko, pre Dunajsko, Slovákov, Maďarov, Rumunov, Srbov, Chorvátov, všetkých, ktorí vlastne Nemcov, ktorí žili v tej krajine spoločne.